Dobrý deň, milí diváci a poslucháči. Úrad pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky bude ako gestor celý rok pripravovať strategický dokument celospoločenského významu Architektonická politika Slovenska. Podieľať sa na ňom budú aj odborné tímy zo Slovenskej komory architektov a z Fakulty architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Architektonická politika Slovenska má zásadným spôsobom zvýšiť kvalitu života a bývania v našej krajine a bude aj témou dnešného podcastu. Moje meno je Simona Parížeková a v štúdiu vítam podpredsedu Úradu pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky Ivana Ziziča. Dobrý deň prajem. Dobrý deň prajem. Pán podpredseda, na úvod nám objasnite, čo to architektonická politika Slovenska vlastne je, ak to všetko sa bude spoločne s Úradom pre územné plánovanie a výstavbu Slovenskej republiky podieľať na jej tvorbe. Ďakujem pekne. Ja by som začal možno takým základným popisom, čo je architektúra. Architektúra je všeobecne vnímaná ako umenie stavať. Jedná sa o nejaké prepojenie umeleckých, technických a ďalších disciplín s cieľom vytvoriť kvalitné vystavané prostredie. Možno by som si dovolil použiť aj nejakú citáciu Vojtecha Zamarovského, ktorý hovorí o tom, že architektúra je odrazom kvality civilizácie alebo teda spoločnosti. A čo sa týka architektonickej politiky Slovenska ako takej, tak bude sa jednať o strategický, nelegislatívny materiál, ktorý bude mať celoštátne pôsobenie a jeho cieľom je naozaj zlepšiť kvalitu vystavaného prostredia na Slovensku. Ak tomu teda správne rozumiem, ako ste už spomenuli, tak cieľom architektonickej politiky Slovenska je zvýšiť kvalitu toho vystavaného prostredia. V súčasnosti však evidujeme oblasti, a to nielen u nás, ale aj v zahraničí, kde dochádza k zlej výstavbe a kde nie je možno dostatočne vyriešená infraštruktúra či zabezpečená verejná doprava. Kde vy vidíte najväčšie problémy v súčasnej výstavbe, a to či už z pohľadu architektúry alebo z územného plánovania? My sme v rámci analytickej časti, ktorá aktuálne prebieha, sme si definovali tie problémy do nejakých troch hlavných oblastí. Prvá tá oblasť bola teda udržateľnosť výstavby a teda rozvoja sídiel. Druhá oblasť bola kvalita stavieb a tá tretia oblasť, ktorej sa venujeme, zvýšenie významu architektúry v spoločnosti a teda na Slovensku ako takom. Vymenovali ste nám teda základné problémy. Pomôže architektonická politika Slovenska k ich odstráneniu? Veríme, že áno. Čo sa týka tých problémov, tak sme si aj definovali nejaké základné dôsledky, ktoré vlastne tieto problémy priniesli. Jednak to môže byť nekontrolovateľné rozširovanie sídiel na Slovensku, neudržateľné náklady na prevádzku miest, nedostatočné kvalitatívne parametre, ktoré sa definujú v rámci rozvoja tých daných miest, chátrajúce kultúrne dedičstvo, takisto nedostatočné opatrenia, ktoré by zohľadňovali zmenu klímy ako takú, a potom vnímame tam aj nejaký konflikt medzi historickými, alebo teda nazvime to historickým prístupom a moderným prístupom k tej architektúre a k budovám. Výstavba či rekonštrukcia budov má zásadný vplyv aj na životné prostredie. Stretávame sa s tým nielen u nás, ale aj v zahraničí, že developeri nerozvážne nakladajú s prírodnými zdrojmi a orientujú sa skôr na kvantitu ako na kvalitu. Prípadne chcú za krátku dobu mať čo najvyšší zisk a možno nezohľadňujú nejaký dlhodobý vývoj. Bude aj toto zohľadené v architektonickej politike Slovenska? Určite ambícia pracovať aj s kvalitatívnymi cieľmi, ale predtým všetkým by som rád povedal, že článok 44 ústavy hovorí o tom, že štát má garantovať občanom právo na priaznivé životné prostredie, z čoho vlastne vychádza a bude aj vychádzať architektonická politika Slovenska ako taká. Zároveň vnímame, že aj štát má túto povinnosť voči svojim občanom a práve náš úrad sa chce zasadiť o to, aby sme to priaznivé životné prostredie rozvíjali. A čo sa týka tých developerov a tých kvalitatívnych, respektíve kvantitatívnych nejakých ako keby cieľov, tak to práve bude v nejakej forme definovať a upravovať architektonická politika Slovenska. Veľkým problémom na Slovensku sú aj schátrané budovy či rozostávané skelety, ktoré roky nikto nevyužíva. Akým spôsobom sa architektonická politika Slovenska bude stavať k tomuto problému? Je potrebné povedať určite na začiatku, že je to celospoločenský problém. Dlhodobo sa tomu nevenujeme.
alebo teda nevenujeme v dostatočnej miere a tým pádom si historicky už x rokov dozadu nesieme s tým aj veľký investičný dlh, ktorý nás vlastne ako keby v tejto chvíli už dobieha. A je veľmi potrebné, aby sme sa mu veľmi aktívne venovali. Práve architektonická politika Slovenska má priniesť nejaký rámec tej starostlivosti, alebo teda toho, akou formou a akými prostriedkami sa budeme týmto veciam venovať. Na druhú stranu je potrebné povedať, že práve v týchto schátraných budovách a v tejto tematike majú neodškriepiteľné miesto práve architekti. A na druhú stranu je veľmi dôležité povedať, že je dôležité budovať aj fond budov v rámci Slovenska a rozširovať práve ako keby taký ten zásobník tých budov. Registrujeme rôzne parciálne iniciatívy, či už sa bavíme o tom, že štát vytvára nejaký fond budov, ktoré spravuje štát, ktorým sa venuje a chce ich posunúť ďalej, či už ako keby na úžitkové využitie pre štátne organizácie, alebo ich naopak potom poskytne aj súkromníkom. Takže myslím si, že architektonická politika bude vo významnej časti sa venovať práve aj tomuto. Ako môže architektonická politika Slovenska podporiť kvalitnejšie architektonické riešenia a zvýši sa tým dopyt aj po architektoch? Zvýšenie povedomia o architektúre ako takej je jeden z hlavných cieľov architektonickej politiky a ten druhý cieľ, veľmi dôležitý, je práve zvýšenie alebo aj zlepšenie práce architektov, urbanistov a ostatných dotknutých profesií. Je veľmi dôležité v rámci architektúry a v rámci tých procesov nejaké zosúladenie podmienok, ktoré zadávajú architekti versus ktoré požadujú ich daní klienti. Zároveň ďalší dôležitý aspekt je aj zníženie nákladov v rámci architektonických plánov alebo teda súťaží. A v neposlednej rade určite sa bavíme aj o tom preberaní podkladov, či už na úrovni medzi územnými plánmi a samotnou a potom ako keby architektúrou alebo teda výstavbou a takisto aj s definovaním nejakých konkrétnych parametrov daného prostredia. Pán podpredseda, bude mať tento strategický dokument vplyv aj na kvalitu života, respektíve na sociálne vyžitie ľudí? Určite áno. Už aj v predchádzajúcej otázke som odpovedal, že článok 44 ústavy hovorí o tom, že štát musí garantovať právo občanom na priaznivé životné prostredie a práve architektonická politika Slovenska chce toto priaznivé životné prostredie ešte posúvať smerom dopredu. Tým by som chcel aj povedať, že štát v princípe legislatívne zaručuje toto životné prostredie a takisto sa stará o výstavbu v štáte ako takom, alebo teda berie za neho nejakej forme zodpovednosť. Architektonická politika Slovenska si definuje 4 základné ciele, ktorým sa venuje. A prvým cieľom je definovanie požiadaviek pre kvalitný rozvoj sídiel a realizáciu stavieb. A druhý cieľ sa týka prepojenia územného plánovania a strategického regionálneho rozvoja. Tým tretím cieľom je zlepšenie postavenia architektov, urbanistov a ďalších dotknutých profesí v rámci Slovenskej republiky. A štvrtým, posledným cieľom je zlepšenie postavenia architektúry, urbanizmu a ďalších aspektov v rámci architektúry na Slovensku. Slovensko je spoločne s Bulharskom jedna z 2 krajín Európskej únie, ktorá tento strategický dokument ešte stále nemá. Pri jeho tvorbe sa teda vieme inšpirovať aj ostatnými krajinami. Kde je podľa vás architektonická politika najlepšie spracovaná a vieme tam nájsť prienik s našimi reáliami a teda sa nimi môžeme inšpirovať pri jej tvorbe? Tak je potrebné povedať, že bohužiaľ, že ju nemáme spracovanú, ale práve preto vytvárame aktuálne architektonickú politiku Slovenska. V rámci analytickej časti sme analyzovali aj architektonické politiky rôznych medzinárodných združení, či už sa bavíme o Európskej únii, OSN alebo OECD, ale práve architektonické politiky Európskej únie a teda konkrétnych krajín boli nejakým našim zdrojom inšpirácie, aby som povedal. Dotkli sme sa predovšetkým krajín ako je Česká republika, Slovinsko, Portugalsko, Dánsko, Nórsko, prípadne Rakúsko, náš sused. Tieto krajiny sme si vybrali práve pretože sú nám geograficky blízke, kultúrne blízke, hospodársky blízke a tvoria ako keby taký širší kontext toho, čo je možno pre nás dôležité. Snažili sme sa v tých daných architektonických politikách vybrať tie najdôležitejšie, najzaujímavejšie body, ktoré by
mohli byť aj pre nás dôležitým nejakým odrazovým mostíkom pri tvorbe architektonickej politiky. Spomenuli ste mnohé prínosy architektonickej politiky v krajinách Európskej únie, kde však vidíte možno medzery, ktoré iné krajiny nezohľadnili, ale my sa môžeme poučiť, prípadne ako prijatie dokumentu ovplyvnilo výstavbu v zahraničí. Skôr by som rozprával o tých pozitívach, pretože niektoré architektonické politiky daných krajín už majú nejakú svoju 3., 4. verziu. Niektoré architektonické politiky už presedlali z architektonickej politiky štátu na povedzme nejakú architektonickú politiku daného regiónu alebo daného mesta. A možno by som uvedol konkrétne príklady architektonických politík v rámci Európskej únie, s ktorými sme komparovali práve túto tvorbu našej architektonickej politiky, kde napríklad Slovinsko vytvorilo po dlhej strastiplnej ceste, kedy architektúra úplne upadla výstavba, tak vytvorili úplne novú architektonickú politiku, ktorú nazvali architektonická politika, architektúra pre ľudí a snažili sa aj vplyvom nejakých legislatívnych zmien podporovania architektúry ako takej zdvihnúť tú architektúru a myslím, že sa im to veľmi úspešne podarilo. Druhou architektonickou politikou, ktorá bola pre nás dôležitá, bola architektonická politika Dánska, ktorá bola veľmi prepojená v rámci celej vlády, to znamená participovalo na nej široké spektrum ministerstiev a teda úradov. Vytvorili dokonca aj koordinačný orgán v štáte, ktorý mal na starosti zlepšenie architektúry, či už, ako som spomínal, nejakými legislatívnymi úpravami, možno finančnou podporou a dokonca išli až tak ďaleko, že na úrovni niektorých ambasád vytvorili akýchsi architektonických atašé, aby teda šírili jednak ako keby dobré meno tých architektov, aby sa mohli prihlasovať do architektonických súťaží v rôznych ďalších krajinách a zároveň aby možno poskytovali nejaké skúsenosti, ktoré nazbierali v Dánsku a mohli tým pomôcť iným krajinám. Ďalšou veľmi dôležitou a zaujímavou architektonickou politikou, z ktorej sme si brali inšpiráciu, bola práve architektonická politika Rakúska, ktorá už z architektonickej politiky štátu prešla do architektonickej politiky regiónu a konkrétne teda si definovali architektonickú politiku každej z ich 9 spolkových republik a pokračovali v rámci rozvoja v danom regióne. Takže to bola jedna z veľmi dôležitých častí, ktoré nám môžu možno do budúcna sa pomôcť posunúť v tom druhom kroku. Dostávame sa ku koncu nášho podcastu. Viete nám ešte raz pre našich divákov a poslucháčov zosumarizovať základné ciele pri tvorbe architektonickej politiky Slovenska? Určite. Jedná sa o 4 hlavné ciele. Prvým cieľom je definovanie požiadaviek na kvalitný rozvoj sídiel a realizáciu stavieb. Druhým cieľom je prepojenie územného plánovania a strategického regionálneho rozvoja. Tretím cieľom je zlepšenie postavenia architektov, urbanistov a ďalších dotknutých profesí v tomto odbore. A štvrtým cieľom je zlepšenie povedomia o architektúre a urbanizme v rámci Slovenskej republiky. Pán podpredseda, kedy môžeme očakávať konečnú podobu architektonickej politiky Slovenska a ako budete pri jej tvorbe postupovať? Cieľom je dokončenie architektonickej politiky Slovenska do konca tohto roka, to znamená do roku 2025. Keby som to zobral od úvodu, tak sme vytvorili nejaký pracovný tím, ktorý si definoval nejakú základnú mústru tej architektonickej politiky. Následne teda sme vytvorili či už komunikačnú stratégiu, alebo sme sa venovali práve analýze a syntéze v rámci architektonickej politiky. Následne budeme tvoriť nejaké základné ciele a stratégiu. Potom v ďalšom kroku chceme pripojiť do tejto diskusie práve aj záujmové združenia SK8, Úniu miest Slovenska, ZMOS, plus akademickú obec, dotknuté orgány štátu, ministerstva, čo by malo vyústiť do nejakého predfinálneho materiálu, ktorý by sme chceli predložiť do medzirezortného pripomienkového konania. Po ukončení tohto konania by sme chceli materiál sfinalizovať a do konca roka by sme chceli materiál predložiť na vládu na schválenie. Pán podpredseda, ďakujem vám za zaujímavý rozhovor a úvodný pohľad do architektonickej politiky Slovenska. Ďakujem veľmi pekne aj ja. Milí diváci a poslucháči, ak vás táto téma zaujíma viac a chcete mať prehľad o všetkých dôležitých milníkoch, tak nás sledujte na našich sociálnych sieťach, YouTube alebo Spotify.